Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python a využívam pri tom knihu Anina Belana. Aby bolo jasnejšie, ako príkaz for funguje, ukážem niekoľko rôznych programov, ktoré budú mať rovnaký cyklus for. Cyklus bude prechádzať zoznam range 1, 11, teda zoznam čísel od 1 po 10. Pretože keď máme nejaký rozsah, to práve číslo tam nepatrí. Každý program bude ale robiť niečo trochu iné. Cyklus for premenná i v rozsahu od 1 po 11. Na konci musí byť dvojbodka, odsadenie, vytlač i. Môžeme program spustiť a vidíme, že nám to vytlačilo čísla od 1 po 10. Pretože ako sme si už povedali, do toho rozsahu jednotka patrí a jedenáctka nie. Môžeme si tento cyklus ponechať, ale pridáme ešte premennú súčet, do ktorej si uložíme nulu. Použijeme ten istý cyklus a tú premennú súčet budeme meniť. Budeme do nej opakovane pridávať hodnotu premennej i a teraz to print vrátime naspäť. To znamená, tento riadok sa vykoná až po skončení tohto cyklu. A máme tu číslo 10. To je posledná hodnota pre i, lenže mňa nezaujíma číslo 10. Mňa zaujíma hodnota toho súčtu. A súčet je 55. No ako to funguje? Tak na úvod je hodnota tej premennej súčet 0. Na úvod 0. Ideme do toho cyklu. Súčet sa rovná súčet plus 1. Čiže v premennej súčet bude jednotka. I sa zmení na dvojku. 1 plus 2 je 3. Na trojku 3 plus 3 je 6. I bude 4, 6 plus 4 je 10. I bude 5, 15 a tak ďalej. Až nám vznikne súčet čísel od 1 po 10. Podobne funguje aj súčin. Len teraz začneme hodnotou 1. Takže súčin rovná sa súčin krát a vytlačíme súčin. Máme výsledok. Vypočítali sme vlastne faktoriál pre číslo 10. Ukážeme si úvodné kroky. Takže premennej súčin je na začiatku jednotka. Začneme ten cyklus. Súčin rovná sa súčin krát 1. Ten súčin sa nezmení. Mohli by sme zmeniť aj ten rozsah, že začneme od dvojky a mali by sme dostať rovnaký výsledok. To si ukážeme potom. Takže keď i bude dvojka, tak tu budeme mať hodnotu 2. 1 krát 2 je 2. Keď bude trojka, tak 2 krát 3 je 6. Keď bude i štvorka, 24 a tak ďalej. Teraz si skúsime zmeniť ten rozsah, že tam dáme od dvojky a uvidíme, či dostaneme rovnaký výsledok. Výsledok by mal byť 3 628 800. A máme to isté. Vrátime rozsah späť a teraz
si vytvárame tú ďalšiu premennú priamo v tom cykle. Označili sme si ju S a vložíme tam prázdny reťazec a pridávame tu ďalší cyklus s premennou J v rozsahu po I. Keď máme rozsah s jedným číslom, tak ten rozsah začína od 0. No a tu k tej premennej S pripočítame hviezdičku. Potom vždy po skončení tohto vnútorného cyklu tie hviezdičky vytlačíme. Staneme takúto pyramídu. Tento štvrtý program je trochu komplikovanejší. Odsadená časť, ktorá sa vykoná postupne so všetkými hodnotami, má až 4 riadky. V prvom riadku sa vytvorí ten prázdny reťazec S, potom nasleduje vnorený cyklus. Na tomto cykle je zaujímavé to, že sa bude opakovať presne I krát. Takže keď bude I jednotka, zopakuje sa 1 krát. Pre I sa rovná 0. Keď bude I dvojka, zopakuje sa 2 krát. Keď bude 3, zopakuje sa 3 krát. Pre I 0, 1, 2. V tom vnútornom cykle sa k reťazcu S prilepí vždy jedna hviezdička. Takže ak je napríklad hodnota I5, bude po skončení tohto vnútorného cyklu v premennej S reťazec s 5 hviezdičkami. Vždy na záver toho vnútorného cyklu sa ten reťazec vypíše. Môžeme si to urobiť pre I, J a S, ktoré sa vypíše. Takže keď I je 1, I bude mať hodnotu iba 0, takže do S sa pridá jedna hviezdička. A hneď sa aj vytlačí. Keď bude I 2, je bude na dobu dať hodnoty 0, 1. Pre 0 prvá hviezdička. Keď je bude 1, sa tam pridá druhá hviezdička. Keď I bude 3, je bude na dobu dať hodnoty 0, 1, 2. Pre 0 to bude prvá hviezdička. Pre jednotku sa tam pridá ďalšia a pre dvojku ďalšia a tak ďalej až po desiatku.